Nastavenie možnosti odosielania správ. Kliknem na hlavnú ponuku nástroje a v otvorenej roletovej ponuke potvrdím položku možnosti. V dialogovom okne možnosti kliknem na nastavovacie úžko odosielanie. Ak chcem, aby odosielaná správa bola automaticky uložená aj do priečinku odoslaná pošta, ako kópia, zaškrtnem políčko Kópiu odoslaných správ uložiť v priečinku odoslaná pošta. Ak chcem správu okamžite po kliknutí na odoslanie poslať, zaškrtnem políčko Poslať správy okamžite. A chcem, aby sa automaticky adresy ľudí, ktorým odpoviem, automaticky uložili do adresára, zaškrtnem ďalšie políčko. Adresy ľudí, ktorým odpoviem, automaticky uložiť do adresára. A chcem automaticky doplňať e-mailové adresy pri písaní, zaškrtnem políčko Pri písaní automaticky doplňať e-mailové adresy. A chcem v odpovedi uviesť pôvodnú správu, zaškrtnem políčko V odpovedi uviesť pôvodnú správu. A chcem odpovedať na správy v formáte, v ktorom boli poslané, zaškrtnem políčko Odpovedať na správy v formáte, v ktorom boli poslané. Dialogové okno možnosti zatvorím kliknutím na tlačidlo OK. A tým nastavím nové vlastnosti pre odosielanie správ.